ktorú sme si urobili predstavu, že by sme neinscenovali nejakú hru už napísanú. Zuzka by pripravila vlastne také monológy, že by ste v podstate hrali o sebe. Pekne je to napísané. Ja ďalej čítať nebudem o nikom. Toto si treba prečítať, námet. No to začnem, ja len Mondy som chcela, ale je krásne, je pravdivo a pekne som vystihnutá, skutočne som to ja. Hambím sa to preto. Nehambí sa. A šéfka má ma rada. Vraví, Michal, ty tie taniere leštíš ako bábätku riť. Nie som ako títo stroskotanci. Nikomu som nikdy nič zle neurobil. Čo by bolo? Stará dobrá ulica sa postará. Ja môžem žobrať a ty ma môžeš pásť. Prestaň. Už vyše roka som čistá, teda chodím na metadón. Je to moje liečenie, chápete? Prídu ľudia, vieš, Ty mi tam nevadia, nebudeme čo sami. Aj, kamarát. Ty mi nevadia.